Ok, čaute ľudia, vítam vás pri novom videu. Dneska si urobím projekt o planetách a najprv takto na začiatku si urobíme projekt o mesiaci, vlastne toto je tutoriál. No, tak. A vlastne, ja vidíš, že tu mám takto prichystané a ti mi odber. Prosím. Tečeš ty kamo. Ja som zganedol. Dobře, takže pojďme se pozrieť do tašky. Dobre, my potrebujeme prírodovedu. Neviem, čo sa stalo. Ja som proste... takto... Proste niečo som akože takto išiel robiť. Ja som bol takto, vidíš. Išiel proste dočiahnuť niečo. Dobre, čo? Proste tuto, vlastne takto. Tu vlastne vidíte, tu ma zabolelo. Proste keby proste koža otrhla. Alebo ja neviem. No, dobre. Čo budeme potrebovať vlastne na tom projekte? Prvom projekte. Potrebujeme peračník a prírodovedu, ktorú teraz za chvíľku vytiahnem, takže možno budete vidieť. Dúfam, že ma budete vidieť. Ale dobre vidíte, teda som chcel povedať, že dúfam, že ma to dobre vidíte. Ale čo mi tu zase padlo? Pardon, nechávam. Dobre, my si takto z dosky vytiahneme tú prírodovedu, ktorú budeme a dáme na zem. Ja mám miesto na prírodovedu. To si tu trošku dáme inak, by sme tu mali viac priestoru. Teraz poďte, no. Teraz, tak no. Dobre. Si vám dám sem. Ja vám dám sem, to bude nový lepšie. Tak tu budete. Tak, počkajte. Jo, nevidíte ma. Tak to ma budete vidieť. Jo, neviem, ma vidíte. Konca ten projekt vidíte. Ale panete do chvíľku, ja na tomu verím. No, vytiahneme si vlastne tú prírodovedu. A my budeme vlastne potrebovať zatím tento papier na chvíľku. Tento papier na chvíľku. Či prečo, lebo to mám proste, už vidíte. Ja mám nakreslený mesiac. Ja. Proste som na to vykašľal. Proste som sa na to vykašľal. Sa mi to nechcelo robiť. Ale teraz vlastne, keď idem robiť tento projekt, počkajte, ja sa ešte pozriem, že či vidíte aj ten projekt. Jo, nevidíte. Ja som, aby ste videli ten projekt, tak ja trošku
trošku takto. Jo, ale aj tak nebudete vidět. Select. Ne, musím to mít takto. To si dám sem. Počkej, to dám sem na bok, protože zatím to nebudem potřebovat. A dáme tuto. Doufám, že to vidíte. Nevidíte. Si musím koupit stojan. Dobre, takže projekt nevidíte. Sice nevidíte projekt, ale vidíte mě, protože najhlavnejšie vám budem ukazovať. Tak, ja vám budem vlastne ukazovať. Teraz musím podržať, ma dobre vidíte. Jo, vidíte ma dobre, len teraz. Prosím, počkám. Jo, prosím. Tie youtuberov je úplne normálne. No, držite, neverím. Aha. Ľudia, ja to kašlem, ja už nekašlem youtuber. Aha, takže mi to zavádza káblik. Pre káblik dáme sem. Mne to vlastne zavádzal takto káblik. Tento. A ja som mal tuto položený, tam, kde ste boli vlastne môj mobil. Vlastne kamera moja. Cez natáčam. Preto to padne dobre. Teraz ma budete vidieť. Prosím, ja sa to podarí. Jo, vidíte ma asi. Z tohoto pohľadu, čo ja pozerám, tak ma budete vidieť. Ono sa to podarilo. Potlesk, prosím. No. Takže máme gumu, takéto guma. To som proste ukradol. Ja som automaticky vedel, že vypadnete. Ja som to vedel. Ak to ma vidíte? Dobre. I mi budete vidieť takto. Dobre. A takže rýchlo musím vykovať, pokým nepadáte. Ne. No. Na furt zajímá, že až to video nebude dobre natočené, no tak... To proste máš... Ja dovolím, aby ste furt nepadali, no tak to vygumujem na stoličke. Na zemi. Hotovo, vyžumováno. OK, když jsme naposledy skončili. Skončili jsme vlastně 25. Nevím, že či chcete to stopnout, já to rychle urobím. Abo chcete úplně ten tutoriál. Já nevím. Nemám, kde mám ceruzku. Poražte mi. Prejde. Kde mám ceruzku? Ja to nechápem. Som mám proste tuto niekde ceruzku položenú. Proste zmizla. Aj vy ste zmizli.
A to už natočené. Natočím 10 minút a to som ani nezačal. Čo bude za video? Ok, neviem na Stersku, neviem, kde ho mám. Rád by som ho našiel. Ale čo nemám čo? Dobre, takže. Myslím, že vám toto nebude zavádzať. My si vlastne dáme o mesiac neskôršie, október. Október a dáme už 25. Jaký bol mesiac? 25. Jo, bol na polku mesiac. Takže už vieme, aký bol 25. Tam tuto. Ideme. No. Anička, že ho tam narovná. Dobre, takže bol 45, takže bol na polku. Chápeme. A to 5. 10. bol na polku. Takže vím. Tam keby som tak vedel kresliť, to je zase to. Ukážte niekto toto video, dievčatá? Napíšte do komentáru, dievčatá. A že no tak sa mi môžete vysmiať komentárom. Neviem kresliť. Ale ja mám, že ten projekt buď aspoň trochu pochválite. 26. alebo 35, takže bol by som takýto. Dobre, 27. Mám 26%. Ešte mi štvrtáte, že či aj vy robíte takúto úlohu na prírodovedie. Tu je štvrták, lebo som štvrták. Čaute štvrtáci, no. Dievčatá, chlapci. Čaute, štvrtáci. Dobre, 28. bol 17%, ale jak? Aha, špaltat. Tak. Na to sa určite napíšu. Buď takýto. Samozrejme toto kreslím len narýchlo, aby si už proste som išiel už vlastne na ten projekt, čo všetkých vlastne zajímame. Že? Ten projekt je teraz vlastne najhlavnejší tohoto videa. Ten projekt o planetách. Takže vlastne nie je to úplne žiadne majstrovské
keď viděl, tak 30. To je vlastně len tak, že nakreslené. Jaký červenky ľudia. Napíšem tu je percenta. Dobre, napíšem dáme 31.10. 2%. 2,29%. Bolo mesiac. Takže bolo mesiac. Čo bolo zamračené. Dobre, takže dáme už tamto 1.11. Bolo zamračeno. 1.11. Práve zamračeno. GG. Prosím, druhého ne. Aj druhého bolo zamračeno. Takže druhého, tretieho. Počkaj. 4. No, už sa začínam. 5. Dobre. Od 5. sa začína, takže tak ešte 4. je 5,54%. Takže by som to tak do toho 5. Tak tu teda napíšeme proste všetko zamračeno. Bolo zamračeno. Toto písanie ešte není dosť. Bolo dobre, 5.11. Už je vlastne aspoň takýto mesiac. Už akože sa vyvíjal, že už proste vtedy asi boli tie dažde, bolo zamračeno a blablabla. A už proste, 6. už je proste klasický mesiac, čo poznáme. Taký ten banán. Tak to už je proste vždycky klasický mesiac. Dobre, sme hrubší, ale mesiac. Proste mesiac. Potom asi tam nakreslíme percenta, alebo ja neviem. Čo máme nakresliť percenta, akože, ale to bude zbytočné. Ale sa ani nie. Ľudia, čo dostaneme vlastne v škole za ten projekt, to vám už neukážem. Bohužiaľ, škola si logicky cez hodinu nemôžem točiť videa. Tak no, tak. OK, 9. Už bol proste skoro na polku mesiac, takže bol takýto. Tak.
tu dáme 11, 12. Dobre, posledné dve, počkaj, má. Posledné 3, to je 11, to už bude 12. Posledné 3 polička. Ideme vlastne 10 je polka. No, že no super tento. Poďme takto. Takto. Dobre, dávam tu otázku. Baví vás škola? Napíšem do komentárov. Viac tu bude podľa mňa nie. Že vás asi nebaví škola. Koho by bavila škola? Na Drbart baví škola. To je prestávka. To je proste najlepšie. Prestávka, naša trieda je bomba. Naša trieda, no, hlavne kindermafiáni. Kinder. Ja to nás najviac diví spolužiaci, ktorí furt chodia na vecko. Včera dostali poznámku za to, že kecali na planetárium. Takže chalani, GG. Výborne. Dobre, hotovo. Vlastne nakreslíme mesiac asi aj na zajtra. To bude vlastne už celý nakreslíme keby. Nakreslíme pre istotu aj na zajtra. 14.11. to proste nakreslíme gulu. Sice tu je ešte 89%, ale vlastne to už je gula. Už je jedno. Hotovo. Tento projekt dávame na bok. Ideme teda na ten veľký projekt, na ktorý sa teším. A vlastne my ešte ten projekt vlastne len akože nakreslíme ceruskou. Lebo ja sa ešte musím niečo učiť. Áno, sa nemusím učiť. Takto potrebujem 4 papiere na to. Ten projekt bude veľký. Už vám asi bude jasné, potrebujem 4 papiere. Ale jak začať, neviem. No, dobré. Takže dáme sem. Na bok. Začít spojíme len takto 2 papiere. Vlastne takto. No, ne takto. A, no, asi takto. Ide. A tu vlastne budú takto planéty. Proste uvidíte. No to čo môžete tam? No, na to čo? Takže ideme na to. Ideme od začiatku planét. Tam to nakreslíme tie planéty. A tak. Nakreslíme tie planéty. Koľko je? Samozrejme, zrátame aj Pluto. To je planéta, ale tak. Čo už? Merkur.
Jo, aha. Potrebujeme zlepiť najprv. Najprv ideme lepiť. A ideme vlastne dať názov. A viete, aký bude názov? Nie. Logicky neviem. Názov bude planety a ich vlastnosti. Čím? Informácie, tak. Informácie. Ale to bude dobrý názov. Musíte mi dať nejaké rady. Že aký by som mal dať na budúci názov, keby náhodou by bol ešte jeden takýto projekt. Takže vlastne napíšeme teraz taký nádherný názov. A ten bude vlastne, už viete, aký názov. Takže my to akože napíšeme a potom ideme vlastne na tie planéty. Takže napíšeme ten názov. Ako dám veľké názov? Neviem, teraz sa rozhodujem, aký ho dám veľký. A dáme, jak to bolo, planety a ich informácie. Dobre, ideme to nakresliť. Že to bude páčiť. Keď to nakreslím, už tak to mám prečiť. Takto mám prichystané, všetko idem kresliť. Tu sú ďalšie dve papiere. Mám notebook, všetko prichystané proste. A keď budem mať keď budem mať proste hotové, ten názov, ja vám to ukážem, tak najprv samozrejme nakreslíme len takto tie planéty. A potom vlastne pojeme na postupne na vyfarbovanie, na detaily, na konci budú detaily a potom akože napíšeme tie informácie. Som mohol mať doteraz takto mobil, neviem, či ma vidíte. A nemohol som mať hintať. Takže sa vám ozvem. Pokiaľ ide po dlhej práci, už to mám napísané. Vidíte? Planety a ich, takto tuto má, lebo sa mi toto nemestilo. Takto tu máme informácie. Takto vidíte. Dúfam, že to je pekne. Jo, aj že si všimli, mám medailu. Hádzaná, korčulovanie, hádzaná, tábor a hokej. No, korčulovanie. Korečko. Od maminy. No, takže ideme vlastne na tú prvú planétu, čo je vlastne najmenšia planéta vo vesmíre. Jo, takže ste to vedeli. Ľudia. Je 8:10 do 19:00 mám akože pláne to robiť. To mi moc na nej nechce. Že by som dal part 2. Ale vlastne pozrite, aký ten Merkur malinký. Proste toto je Merkur, tak toto tu mám napísať Merkur. Úplne pídi oproti toho slnka tejto planéty. Úplne pídi.
Takže my si to napíšeme do Google Merkur. Jo, mysleli jsme Merkur. Merkur Wikipedia. Jo, a to tam nebudem písať. Aha. Brzy tak, no. A samozrejme, bude part 2. Toto je vlastne part 1 a bude part 2 z tohoto. Vlastne takto. Už to podľa mňa vyzerá akože dobré. Minite podľa tej gumy. Ani som ho nestruhal. Pána to akože vyzerá dobré. Ja si to dám tuto a budem hrať Fortnite. Takže, a sa vám toto video 31 minútové páčilo. Nezabudnite dať like, počkajte. Nezabudnite dať like a odber so zvonečkom. Majte sa krásne a čau!